Program RTV Stará Pazova pokračuje správami po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučić bude zajtra hostiteľom druhého trilaterálneho samitu Maďarska, Rakúska a Srbska, na ktorom bude prítomný aj maďarský premiér Viktor Orbán a rakúsky kancelár Karel Nehammer. Prvý samit tieto tri krajiny zorganizovali 3. októbra v Budapešti a témou bola ilegálna migrácia. Vučić vtedy avizoval, že naša krajina do konca roka vo veľkej miere zladí vízovú politiku s Európskou úniou. Predsednička vlády Anna Brnabičová sa zúčastňuje v týchto dňoch na Bloomberg New Economy Fore v Singapure. Verejne tu vyhlásila, že Srbsko za posledné roky urobilo významné kroky v oblasti digitalizácie. Uviedla, že naša krajina uviedla informatiku ako povinný predmet v základných školách a veľa prostriedkov sa investovalo do infraštruktúry pre začínajúce inovačné firmy, ktoré budujú vedecko-technologické parky. Uviedla, že sa v Srbsku zmenili zákony, aby sa umožnil prístup pre výskumné a vývojové spoločnosti. V oblasti IT sektoru zamestnáva Srbsko nielen domácich expertov, ale aj tých zo zahraničia. Shodnotila, že digitalizácia by sa v budúcom období mohla viac rozvinúť ešte v oblasti poľnohospodárstva. Dáta v digitálnom systéme sú prísne chránené, preto podľa premiérky bezpečnosť je lepšie chránená než v minulosti. Na záver informovala, že Srbsko čakajú v následujúcom období veľké výzvy, napríklad využitie umelej inteligencie pre ďalší ekonomický rast. Podpredseda vlády a minister obrany Miloš Vučević s náčelníkom generálštábu vojska Srbska a generálom Milanom Mojsilovičom navštívil dnes veliteľstvo vojenského letectva a protivzdušnej obrany. Veliteľ generál podplukovník Duško Žarkovič informoval ministra o organizácii, štruktúre, rozložení a o úlohách tejto zložky ozbrojených síl. Po stretnutí s vyššími dôstojníkmi letectva a protivzdušnej obrany minister Vučević povedal, že občania Srbska by mali vedieť, že tieto vojenské zložky sú garantom a bezpečným strážcom oblohy nad našou krajinou. Ako vyhlásil, oni 24 hodín denne monitorujú vzdušnú situáciu nad územím našej krajiny, chránia náš priestor a snažia sa byť čo najúžitočnejšou časťou vojska Srbska. V rozhovoroch sa dotkli tém, ako sú úlohy do budúcnosti, ďalšie ozbrojovanie, nákup najsúčasnejších zariadení a moderných prístrojov, popularizácia vojska, zamestnávanie nových pilotov a leteckých mechanikov a investovanie do infraštruktúry. V obci Stará Pazova na nedeľnejších voľbách sa volili členovia 17 národnostných menšín do národnostných rád. Otvorené boli 4 volebné miesta od 7. do 20. hodiny. Do osobitného voličského zoznamu je zapísaných 2875 Slovákov. Z nich právo odovzdať svoj hlas využilo 73%. V staropazovskej obci väčšinou hlasov získala listina Slováci spolu, ktorej nositeľom je Alexander Bako zo Starej Pazovy. V obci aj početná skupina Rómov. Zo zapísaných 563 voličov svoje právo hlasovať využilo až 501 z nich. Najviac hlasov, vyše 91%, dali listine s názvom Srbsko pre Rómov, spolu môžeme všetko. Čo sa týka celkovej situácie aj mimo Starej Pazovy, Republiková volebná komisia zverejnila aj výsledky volieb členov do Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Vo Vojvodine najviac hlasov získala listina Aj dedičstvo, aj budúcnosť Slováci, ktorá dostala celkovo 6359 hlasov. Listina Slováci spolu dostala 2711 hlasov a listina Matica slovenská v Srbsku má 5663 hlasov. V celej Vojvodine do osobitného voličského zoznamu je zapísaných 26322 Slovákov a k voľbám prišlo 14981. 236 hlasovacích lístkov bolo neplatných. V akcii posilnenej kontroly v doprave, ktorá sa konala tento víkend, príslušníci dopravnej polície v Sriemskom kraji zistili 596 priestupkov, z toho 275 prípadov prekročenia maximálnej povolenej rýchlosti, 127 prípadov nepoužitia bezpečnostného pásu, v 60 prípadoch šoféri viedli motorové vozidlo pod vplyvom alkoholu, 14 krát išlo o nedovolené predbiehanie, v 9 prípadoch šoféri telefonovali a 5 vodičov šoferovalo pod vplyvom psychologického
psychoaktívnych látok. Čo sa týka Starej Pazovy, polícia zastavila 26-ročného šoféra auta značky Polo, ktorý šoféroval pod vplyvom kanabisu a amfetamínov. V Indii bol 45-ročný šofér auta značky Golf pozitívny na opiáty. Títo šoféri boli zadržaní a budú proti nim vznesené obvinenia z priestupku. 140 000 dinárov pokuty, 15 trestných bodov a 9 mesiacov zákazu šoférovať. To je trest pre dvoch šoférov z Rumy, 32-ročného a 49-ročného, ktorí predbiehali kolónu aut na mieste, kde to bolo zakázané dopravnou signalizáciou. Pri mýtnej stanici Šimanovce dopravná polícia pokutovala 24-ročného vodiča z Bulharska, ktorý šiel po diaľnici rýchlosťou 239,5 km za hodinu, čo je takmer o 110 km viac, než je maximálna povolená rýchlosť. Pokuta pre neho bola stanovená na 240 000 dinárov a 9 mesiacov zákazu šoférovať na území Srbska. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby sa správali zodpovedne a dodržovali predpisy. Obec Stará Pazova je atraktívna aj pre tých, ktorí sa chcú zaoberať biznisom, je zaujímavá aj z turistického aspektu a tiež veľmi výhodná pre súčasný rodinný život. Nachádza sa na polceste medzi Belehradom a Novým Sadom, v blízkosti je Dunaj a to sú fakty, ktoré robia túto lokalitu vyhľadávanou. S tým súvisí aj bytová otázka. Trh s nehnuteľnosťami v našej krajine za posledné 2 roky prekvitol. Len v Starej Pazove aktuálne existuje 9 nových stavenísk a do jary by ich malo pribudnúť ešte 10. V následujúcich 15 mesiacoch by malo v Starej Pazove pribudnúť spolu 1200 nových bytov, pričom výstavba novostavieb prebieha aj v oblasti Podunajsko. Ako povedal pre RTV Stará Pazova Zoran Andrič z agentúry Komarac, najmenej sa hľadajú voľné byty pre 4-členné a viacčlenné rodiny. Dopyt je najmä po bytoch pre jedného nájomníka, pre mladý partnerský pár alebo pre mladú rodinu s jedným malým dieťaťom, pričom ide o byty do rozlohy 50 metrov štvorcových. Také byty sú veľmi hľadané, momentálne ani jeden nie je voľný a nájsť takýto byt trvá minimálne 2 až 3 týždne. Mesačný nájom vyjde na 220 až 250 eur za zariadený byt, pričom rovnaký byt v Lani v lete stál 150 až 160 eur na mesiac. Aj keď ceny rastú, kupcov je stále dosť, pretože kúpu bytu považujú za dobrú investíciu. Vlastník konzultingu Stará Pazova Srďan Jovič pre RTV Stará Pazova zverejnil, že hneď ako firma dostane stavebné povolenie, byty sa už začínajú predávať, hoci ešte nie sú postavené. Byt s rozlohou do 50 metrov štvorcových stojí 1100 eur plus 10% DPH, čo je spolu 1210 eur, pričom tým, ktorí kupujú svoju prvú nehnuteľnosť, sa DPH vráti. Väčšie byty strednej kvadratúry stoja okolo 1000 až 1050 eur po metri štvorcovom. Najrýchlejšie sa predajú práve tie menšie byty. Stará Pazova je výhodná aj z cenového hľadiska, pretože cena za kvadrát bytu v Belehrade sa vie vyšplhať až do astronomickej sumy 10 000 eur. Základná škola Slobodan Savkovič v Starých Bánovciach, najstaršia škola v Srieme, dosiahla zaujímavú spoluprácu o jedinelu v Srieme a ide o spoločné aktivity s turistickým spolkom Mačak Banovci. V základnej škole majú mimoškolskú aktivitu turistiku. Učiteľka Vera Milkovičová, ktorá je aj členkou turistického spolku Mačak, prišla s nápadom, aby svoju lásku k turistike preniesla aj na deti a tak sa z nich stali malí turisti Savkoviči. Túry sú plánované pre všetky ročníky a prvá z nich viedla na tzv. Deliblatskú peščaru, ktorá je v Európe jedinečná. Ministerstvo školstva a Turistický zväz Srbska vydali príručku pre všetkých osvetových pracovníkov, ktorí by chceli viesť podobné krúžky turistiky. V galérii Miry Brdkovej sa včera večer otvorila výstava obrazov s názvom Panónske reflexie akademickej maliarky z Ruska Sofie Ječiny. Táto mladá Ruska sa umelecky vzdelávala v rodnej krajine, ale aj v Nemecku, Rakúsku a nakoniec zakotvila v Srbsku, kde v Belehrade žije už 6 rokov. Staropazovským milovníkom výtvarného umenia predstavuje v galérii 13 svojich prác. Ide o olej na plátne, diela vznikali počas tohto a minulého roka, majú výrazné pestré farby, veľa geometrie a naturalistických prvkov. Výstavu otvoril Martin Prebudila a obrazy budú pre verejnosť prístupné do 2. decembra. Vstup je voľný.
pozvánka do knižnice Dositea Obradoviča v Starej Pazove. Zajtra o 18. hodine sa tu bude konať bezplatná prednáška pre rodičov na tému, ako dosiahnuť, aby bol z vášho dieťaťa samostatný žiak. O tejto téme bude hovoriť a na otázky publika bude odpovedať Biljana Grbovičová. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie v stredu 16. novembra v Starej Pazove v čase od 12. do 13. hodiny bez elektrickej energie ostanú užívatelia v týchto uliciach. Kráľa Petra od čísla 104 a 105 do konca ulice, Jána Kolára od čísla 99 a 100 do konca, Janka Jesenského od čísla 29 a 32 do konca, Kukučínova, Fruškogorská, Masarykova od ulice Kráľa Petra po Šafárikovu a ulica Šafárikova od Masarykovej do konca ulice. Olympijská šampiónka a dvojnásobná majsterka Európy a sveta v karate Jovana Prekovičová sa rozlúčila s profesionálnou športovou kariérou. V poslednom zápase pred plnou halou športovo-rekreačného centra Šumadia v Arandelovci bola jej súperkou šampiónka z Tokia Ivet Goranová. Prekovičová je členkou športovej jednoty Vojenskej akadémie a rozlúčkové zápasy na tomto podujatí ako rozhodkyňa odsledovala európska karate rozhodkyňa Andelka Šavia z Novej Pazovy. V stredu oblačno po celý deň a meteorológovia večer okolo 19. hodiny predpovedajú aj dážď, ktorý by mal pršať celú noc až do štvrtkového rána. Teploty zajtra od minimálnych 8 po maximálnych 14 stupňov. Slabý vietor pocítime z juhu. Počas ďalších dní o pár stupňov menej do 11 Celziusov. Vo Vojvodine v týchto dňoch oslavujú meniny samé dámy, dnes Irma a Klementína, zajtra majú meniny Agneška a Agneza. To už bola bodka za správami, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.